prezidentských voľbách a rozhodli sme sa navštíviť neúspešného prezidentského kandidáta Roberta Fica. Uvidíme, ako zareaguje na našu návštevu. Pri tejto príležitosti sme ho požiadali o rozhovor priamo v jednom z konšpiračných bytov, pričom sme mu priniesli aj dva symbolické darčeky, fľašu Coca-Coly a obálku s peniazmi. Ahoj, Robertko, poznáme sa už dosť dlho. Budem ti týkať. V prvom rade ma zaujíma, či je pravda, že si po prehre v prezidentských voľbách povedal, že načisto z politiky odídeš. Myslíš to vážne? Vážne, aj keď sa niekedy bavím s mojím synom, mi nerozumie. Jedinú zábavu, ktorú som mal, tak to bolo možnosť ísť na futbalový zápas. Ešte pred prezidentskými voľbami si vyzýval slovenských občanov, aby nevolili tzv. Neštandardné politické strany. Nie je žiadnym tajomstvom, že dlhé roky si svojím spôsobom spolupracoval s rôznymi podľa teba štandardnými politickými stranami a politikmi. Či už to bol Vladko Mečiar, Miki Dzurinda, Lipštajn alebo Janko Slota. Boli ste len obyčajní kamaráti, alebo to bolo aj niečo viac, možno aj nejaký sex alebo niečo podobné? Kamarátstva, kedy boli pripravení skočiť za mňa aj do tej rieky, keď som sa popil, alebo urobiť niečo iné pre mňa. Mali ste niekedy spolu aj nejaké obchody alebo šefty? Presne, až mi to nepríjemné, pretože mám dnes ešte ani nie 50 rokov a už to môže vyzerať, že hovorím ako človek, ktorý mal 90 rokov, ale pamätám sa, ako to bolo jednoducho, keď som si chcel kúpiť rifle, tak som musel, aby si zarobil nejaké peniaze. Potom s tými peniazmi som musel niekam ísť, musel som nájsť nejakého vexláka, od neho som si musel kúpiť 100 bonov, ktorý bol tuším po 5 korún alebo koľko tie bony. A potom som mohol ísť do Piešťan, kde bol Tuzex a kde som si mohol kúpiť rifle. Takže tak nejako inak sa vtedy žilo. Boli možno iné veci, z ktorých sme mali vtedy radosť. Osobne ma tiež veľmi zaujíma, či je pravda, čo sa povráva, že teraz, keď si v prezidentských voľbách prehral, tí kamaráti z KDH slúbili, že môžeš byť aspoň farárom. Všetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím. V rodine, tak už sú zväčša posmrtní všetci. Som mal kňazov, ktorí dokonca študovali v zahraničí a pôsobili ako misionári v zahraničí, v rôznych krajinách. Mal som rádové sestry, ktoré pôsobili na významných pozíciách. Mám starého otca, ktorý veľmi tvrdo dodržiaval pravidlá takého štandardného kresťanského života. Tak určite toto na mňa vplývalo. No dobre, Robertko, takže možno budeš farárom. Čo by si teda ešte na záver nášho spoločného rozhovoru odkázal Slovensku? V tejto relácii som vystupoval veľa razy a povedal som všeličo. Niečo ste sa mnou súhlasili, niečo nie, niekedy ste si niekedy mysleli, že to nie, a bolo je také, čo ma robi vypínať. Čo mám hovoriť na záver? Skurvený parlament, vyjebaný prezident. Ja som rád, že ho mám rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. Čo teraz mám hovoriť? Všetko je na piču. Všetko je na piču. Všetko je na piču, všetko je na kokot, všetko je na piču. Všetko dobré. Čo sa týka prezidentských volieb, musím povedať svoj osobný názor, že myslím si, že z hľadiska fungovania štátu je prezident absolútne bezvýznamná figurka, ktorú zbytočne platíme z našich daní. No s ohľadom na súčasné pomery na Slovensku, na stav korupcie a podobných negatívnych skutočností, si dovolím tvrdiť, že práve prezident, pokiaľ dokážeme zvoliť prezidenta, ktorý chce zmeniť tento systém, môže byť hodný prostriedok boja proti tomuto štátu, proti systému.